Barcelone MWC 2013, keďže ten box nebol pri predstavení nového HTC One v Londýne, máme ho tu po prvýkrát v rukách. Prvý dojem z tohto telefónu je výborný. Telo je pevné, tenké, použité sú kvalitné materiály, telefón vyzerá naozaj luxusne, naozaj. Veľmi pekne pôsobia stereo reproduktory po stranách displeja, ktoré sú v akejsi hliníkovej škrupine a zároveň veľmi efektne pôsobí aj umiestnenie NFC, ktoré je pravdepodobne tu umiestnené okolo fotoaparátu. Beats Audio prezrádza, že tento telefón bude mať dobrý zvuk a to je aj niečo, čím sa chce HTC odlíšiť. Za chvíľku si o tom povieme niečo viac. Veľmi sa mi páči dvojtlačidlo ovládania hlasitosti, ktoré má akýsi hrúbkovaný povrch, tým pádom sa veľmi dobre nahmatá a dobre sa ovláda, ale nič viac na telefónu nehľadajte, už je tu len tlačidlo pre zapnutie a vypnutie telefónu, inak je telo prázdne a pevné. Samozrejme nechýba 3,5 mm konektor a slot pre SIM kartu. Pamäťová karta k dispozícii nie je. Displej je veľmi pekný. Je to 47 palcový Full HD displej, ktorý sa vám naozaj zapáči. Čo by som vám tu chcel ukázať, HTC má napríklad novinku, je to akýsi blink feed, že na hlavnej obrazovke môžete vidieť rôzne statusy z Facebooku alebo z rôznych iných, možno aj RSS čítačka a tak ďalej, ktoré sa zobrazujú v takomto štýle. Je to taký veľmi pekný pohľad na všetky novinky, ktoré sledujete cez sociálne siete a rôzne iné čítačky. HTC v modeli One sa chváli úplne novým fotoaparátom, ktorý označuje ako ultrapixel fotoaparát. Ten by mal priniesť lepšie fotografie, hlavne by mali byť svetlejšie napríklad v noci. Čo je ale zaujímavé, môžeme si pozrieť to rozhranie menu fotoaparátu. Veľmi rýchlo môžeme vybrať nejaké režimy, nechýba HDR, tak ďalej. S fotoaparátom môžeme natáčať Full HD videá. HTC tiež sa odlišuje od konkurencie s tým, že má akosi Zoe galériu, to znamená, že živú galériu. Poďme sa na to pozrieť. Pokiaľ kliknem do galérie, napríklad na moje fotografie, idem si pozerať fotografie, tak sa pozrite, ako sa niektoré prvky vo fotogalerii hýbu. Vlastne HTC okrem toho, že odfotí nejakú fotografiu, tak natočí krátke niekoľko sekundové šoty, ktoré, dá sa povedať, pridajú dynamiku prehliadaniu fotografií. Či toto bude funkcia, ktorú budete aj reálne využívať a poteší vás, uvidíme, pretože zoberte si, že máte pomerne veľké množstvo obsahu v telefóne, ktorý musí byť niekde uložený. Čo by som ešte chcel povedať, hľadali sme v nastaveniach nejaké podrobnejšie nastavenia zvuku, ktoré sa mi ale žiaľ nepodarilo nájsť a jediné, kde si môžete zapnúť vraj kvalitnejší zvuk je v nastaveniach Beats Audio, ktoré máme zapnuté, vypnuté. Pustím nejakú skladbu. Nebudete veľmi počuť. Ten zvuk nie je zlý, tie stereo reproduktory sú vítanou novinkou, ale ja mám pocit, aj s kolegom Števom, máme taký pocit, ako by ten zvuk bol strašne prevýškovaný a nevieme nikde nastaviť možno nejakú basovú zložku, stredy, výšky. Budete musieť na to použiť nejakú externú aplikáciu. Možno sa mýlim a niekde to v menu je, ale nenašli sme to. Takže HTC One, tešte sa, príde na trh pomerne skoro, aj keď cena, ktorú sme zistili, bude pomerne vysoká a hovorí sa o cene až nejakých 669 €. Ak vás ten telefón aj za tú cenu zaujme,
verte, ale nebudete mať na trhu ľahké, pretože je tu Xperia Z a príde Samsung Galaxy S4.